prípadne vypýtať záujem trénera Daniela Kvasnicu. Na opačnej strane už, ale musia byť domáci pozorní. Prídeme aj do koncovky a Mijavčania s prvou vážnou šancou. Potom, čo pá... Tlak Kopaničiarov s 26-kou teraz loptu. Centroval Martin Svatík a takmer sme videli prvý gól v dnešnom zápase. 13. Šikovná prihrávka na Legnányho. Brazílsky krídelník to mal na ľavačku a ďalší zákrok Ravasa, ako to Opušan, jeho center ľavačkou, už si tam robil priestor Legnány a ešte z druhej vlny vypálil Tomáš Mareš. Znejšie. Situácia po dlhšom čase na opačnej strane ihriska, Dominik Nemec, máme tu pád pokutovom území a Miriam Vatulová ukazuje na biely bod. 34. minúta a štadión Beloch je na nohách. Musel byť ten pád v pokutovom území, ale dotyk tam bol. Dominik Nemec si pokutový kop vybojoval. No a uvidíme v 35. minúte, či Nemec potvrdí to staré známe, že sám faulovaný hráč by penaltu zahrávať nemal, ale vyvrátil to a Kbeli idú do vedenia. 35. minúta. Tomáš Koňa pripravený loptu posielať do pokutového územia. Bol tam Mareš, ktorý ešte trošku pridvihol. Hosti o niečo kvalitnejšie, ale samozrejme domáci hrajú s plným entuziasmu. A Dominik Nemec môže ísť do ďalšej príležitosti a nádherný gól v 48. minúte. Fantázia pohybe. Kopačky loptu priťukol do pohybu. Ulrich na zadnej žrdi ostal zabudnutý. Artur Legnány, fantastický zákrok Petra Ravasa. Tak domáci hrajú výbor. Dobre zabojoval teraz Filip Pálkovič, znova je z uhla. Identická situácia, teraz to ale vystrelil lepšie ešte z druhej vlny. Aktivita Tomáša Vartala. Legnány. Lukáš Mareš. Samuel Flamík. Lukáš Mareš, strela spoza pokutového územia. Opäť skvelý zákrok brankára.